Priamo v centre mesta sú teraz naši českí kolegovia Hanuš Hanzlík a Daniela Badiová. Do Prahy teda dobrý večer a hneď aj najdôležitejšia otázka. Dobrý večer. Daniela. Momentálně teď Prahou protéká asi 12krát větší množství vody než normálně. Ta hladina Vltavy je teď 4 labutě výš než normálně. Takže zatímco tudy normálně procházejí lidé, tak tady maximálně potkáte lidé. Samozřejmě, že ta voda dnes v Praze způsobila velké komplikace, především dopravní komplikace, protože například dnes celý den nejezdilo metro v centru města. A to působilo opravdu velké metro. Další komplikací nebo radost toho měli především labutě. Tak to boli aktuálne informácie z Prahy. Ťažké dni zažíva nielen Česká republika, ale ďalšie štáty strednej Európy. Maďari vyháňajú ľudí z domovov najmä v Nemecku a Rakúsku. Na doživot je odsúdený Branislav Adamčo, ktorého polícia spája s podsvetím, stál dnes opäť pred bratom a spolu s súdom má na krku ďalšiu obžalobu z vraždy. Z ďalšej mafiánskej popravy sa zodpovedá aj jeden z členov jeho údajného zločineckého gangu. Podľa prokurátora starší z bratov Erik nahovoril Branislava na muža, aby sa vyhol stíhaniu z pokusu o ďalšiu vraždu. Branislava nevinný sa cíti byť aj Štefan Friedrich, ktorého polícia spája s Adamčovcami. Podľa obžaloby vybuchne bomba. Z Košíc televízia Dávid. Hydinársky gigant na kolenách, jeden z najväčších producentov liepov na Slovensku, sa narýchlo zbavuje vajec. Dôvod, aby nepomreli veterinári. Spoza brány hydinárskej farmy v Nedinciach plynú desivé informácie. Tisíce sliepok v halách sa navzájom požierajú. Nech sa tam budú. Chceli sme vidieť haly, pustili nás iba do jednej. Do prázdnych nádob o chvíľu sliepky dostali aj sliepky. Na Slovensku sme mali zhruba 9 sliepok. Hydinársky gigant ohlásil hromadné prepúšťanie. Len vo Veľkokytickom okrese príde o prácu viac ako 300 sliepok. A poďme ešte raz na upršané bratislavské nábrežie, kde rieka sleduje aktuálnu hrozbu, nebezpečne stúpajúcu hladinu Dunaja. Michal, tak ako môžeme povedať, že Michal Hečko stúpa priamo pred očami, ako dopadol tvoj pokus s kameňom? Dobrý večer opäť z nábrežia Dunaja. No, my keď sme kládli tento kameň asi pred pol hodinkou sem, tak bol ešte na suchu, ale teraz, ako môžete, a dúfam, že aj sami vidíte, začala zasahovať aj armáda. Pod Tatrami sa ozývala partia opitých kamarátov v obci Važec. Postarala sa o to streliba zo samopalu. Teraz chodte ho a zabite, alebo čo? Opití ako oni boli. Čo sa v dome dialo, sa nám napokon snažil ozrejmiť 39-ročný samopal, ktorého polícia obvinila. Ľudia v dedine sú pobúrení, toto vraj už hraničí so zdravým rozumom, zo všetkého vinia dobrého suseda. Už takmer mesiac chodia ľudia po horách a zbierajú dubáky. Ale v Trenčine si ľudia môžu huby pozbierať rovno v Trenčine. Rastú im v papučiach. Ak sa obyvatelia vyberú na hríby, o minútu už môžu doma pripravovať chutný pokrm z panelák. No ešte som nič nevarila, ale vyskúšam. Pri oprave strechy na jednom z bytových domov v Zlatých Moravciach spadol 37-ročný vrtuľník. Prišiel vraj iba na návštevu. Má pomliaždené zlomeniny, viacpočetné plúca a je v umelom spánku. Robotníkov na mieste úrazu vypočúvali policajti aj montážny otvor. Keby si pre nevidiacich museli prejsť takými testami ako ľudia, asi by mnohí zostali bez práce. Tak, cikaj. Argus musí poslúchať na slovo. Keď treba, vyšpiní sa na povel. Ja šlapnem do cudzieho. A toto je už 10 súrodencov pani Žakliny, z ktorých by sa mohli stať vodiace psy. Labradory pre nevidiacich vyberajú 2 roky. Psíkov teraz čaká dlhodobý náročný tréning. Nie z každého sa však môže stať vodiaci pes. Po svete sa považuje 40% na úspešnosť za normálnu, 5% na úspešnosť je top. Pondelkový večer vám Markíza spríjemní obľúbeným seriálom Budlivé vremeny, druhá šanca na život. Doma ponúka romantický Sultán, na ktorý nadviaže novinka s názvom seriál. Televízia Vraždiace mravce si pre svojich divákov pripravila samé sympatické zvieratka v thrilleroch Marapunta. Je to krvilačné netopiere. Four ponúka komédiu Wild West a show Perla Orientu. Tak, tešíme sa na vás opäť večer. Dovidenia. Dovidenia.